kandidovala na post hlavy štátu, no nakoniec sa stala prvou ženskou premiérkou Slovenskej republiky. Verejnosť ju však vníma aj ako tvár novembra 89. Čo to má znamenať, ak niekto pre poznanie, dobré štúdie, snahu pomôcť pokroku sa ocitne vo väzení? Hostkou Anielov strážnych je sociologička, pedagogička a dekanka vysokej školy Iveta Radičová. V premiére v sobotu o 20:10 na Dvojke.